Dobrý večer, je 1. augusta roku 2017. Od mikrofónu vás pozdravuje Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak tu budeme nasledujúce 2 hodiny. Pozrieme sa, čo máme dneska na agende. Spojené štáty, Rusko, Čínu a konfrontačnú mocenskú politiku Washingtonu v duchu scenárov nového svetového poriadku. No a potom sa pozrieme, ako funguje socializmus vo Venezuele. Dovolte mi, aby som privítal kolegu Luba Hudia. Dobrý večer. Zdravím všetkých poslucháčov z okruhu extrémistov, konšpirátorov a iných kacírov, ktorí dávajú prednosť slobode pred politickou korektnosťou a cenzúrou, ale aj tých, ktorým sa otvárajú oči a zisťujú, v čom to vlastne žijú. Tak, a rozmýšľal som, vravím, čo dáme, je 1. augusta po 20. hodine, vonku je 35 stupňov, aspoň v Bratislave, to je, všetko sa to potí ešte aj od kvapové rúry. A vravím si, Lubože, čo by bolo, čo je najlepšie v takom dusne a horúčove robiť? Poďme sa pokorčulovať po tenkom ľade. Čo ty na to? Si vybral určite najtenší ľad. Ľadovú sprchu musíš v prvom rade a to bude ľadová sprcha. No ideme sa pozrieť. Ideme sa pozrieť na slobodu slova a kdejaké takéto veci na Slovensku, lebo ja chcem, lebo som hrdý na voličov strany Smera. No, zade sa viem, pochopíte prečo. Som na vás hrdý, vždy som bol na vás hrdý, aj teraz som na vás hrdý, teraz ešte viac budem na vás hrdý. Máme tu takú správičku, agentúra SITA, hej? Takže teraz to nie sú moje slova, citujem agentúru SITA. Na zakladateľa extrémistickej skupiny Vzdor Kysuce, Mariana Magáta, podala prokurátorka okresnej prokuratúry Čadca obžalobu pre zločin podpory a propagácie skupín smerujúcich k potláčaniu základných práv a slobôd a prečin popierania schvaľovania holokaustu a zločinov politických režimov. V prípade dokázania viny mu hrozí, dobre počúvaj, nevrca, dobre počúvaj, mu hrozí, za názor, mu hrozí až 8 rokov väzenia. Trestných, a teraz zase počúvaj nevrca, lebo lozíš po Facebooku a vypisuješ tam hlúposti. Citujem teraz nejakého zástupcu, hovorcu krajskej prokuratúry Žilina, nejakého Matúša Harkabusa, čo je to jak taký čarodejník máme, no. Týchto trestných činov sa mal dopustiť tak, že prostredníctvom siete Facebook a blogového profilu mal zverejňovať v období rokov 2013 až 2016 komentáre a články propagujúce Adolfa Hitlera a nacistické hnutie, ďalej príspevky, ktoré boli v rozpore s faktami a ktorými boli popierané, respektíve spochybňované počty obetí holokaustu a samotná existencia holokaustu. Zároveň príspevkami, ktoré mal uverejniť, boli manipulované objektívne historické údaje, a to aj prostredníctvom šírenia dezinformácií, najmä za účelom popierania a spochybňovania holokaustu, uviedol prokurátor a zástupca hovorcu krajskej prokuratúry Žilina Matúš Harbakus. Harbakus asi. No, a teraz poďme sa pozrieť, čo sa vlastne na Slovensku deje. Ja Mariana Magáta poznám osobne, mal som ho samozrejme v relácii raz alebo dvakrát. S polovičkou jeho názoru absolútne nesúhlasím. S jeho metódami takisto nesúhlasím ešte stále a nesúhlasil som aj predtým, jak prišiel ko mne do relácie. Napriek tomu som ho do relácie zobral, napriek tomu som mu priestor dal. Pretože tu nejde o to, čo si ja myslím, ale ide o to, že pokiaľ máme mať, lebo evidentne už teraz vidíme, že nemáme, ale ak máme mať slobodu slova, tak svoj názor, to je zase môj názor, aj súkromný, osobný, svoj názor si môže vyjadriť hocikto a hociaký názor, aj keď ten názor je chorý, nesprávny, pomílený, alebo dobrý, alebo neuznávaný, alebo čokoľvek, hocikaký názor, s ktorým ty nesúhlasíš, alebo ja nesúhlasím, má právo zaznieť.
Bodka. Je to jedno, či sa to týka holokaustu, Putina, Trumpa, tvojej starej mami, mojej prababičky, je to úplne jedno, čoho sa to týka. Každý má právo povedať svoj názor, nech je hociako skreslený, alebo chorý, alebo pomýlený. A ak to robil na Facebooku, ja si myslím, že tam sú tisíce ľudí, ktorí mu to mohli omlátiť o hlavu a normálne s ním o týchto veciach diskutovať. No a teraz, Ľubo, povedz mi jednu vec. Ako je stále možné, že máme tento zákon o popieraní holokaustu? To nemáme len my. To je taká európska špecialitka. Aj v západných krajinách to je. Dobre, zastavím ťa. OK, fajn. To, že všetci majú, to znamená, keď všetci behajú s holými zadkami po centre Bratislavy na obed, tak ja nemusím. Poďme sa trošku pozrieť, teda dve otázky mám. A prvá otázka je teda, že či sme členmi OSN Slovensko? Zatiaľ sme. A ešte tam máme aj funkcionára, budeme mať predsedu valného zhromaždenia. Fú, dobre, treba mu povedať, že keď už mu budeme platiť 10 000, ktoré nebude daniť, alebo tak si to vymyslel, tento Lajčák, ktoré nebude daniť, tak bolo by dobré ho poslať, teda tam nech sa trošku popozerá, že čo a ako sa tam deje. No a teraz je ďalšia otázka. Či sme podpísali ako Slovensko konvenciu o ľudských právach? To určite. No, podpísali sme. Sme členovia OSN, podpísali sme konvenciu o ľudských právach. No. A Rada OSN pre ľudské práva prijala historickú rezolúciu o práve na slobodu slova na internete. Bavíme sa 2012. rok asi. Viac menej, ale málo kto vie, že v 2011. výbor OSN pre ľudské práva prijal rovnako významné rozhodnutie, stanovujúce, že prenasledovanie za popieranie holokaustu je pre krajiny, ktoré podpísali konvenciu o ľudských právach, nepripustné. Ešte raz. Prenasledovanie za popieranie holokaustu je pre krajiny, ktoré podpísali konvenciu o ľudských právach, teda aj Slovensko, nepripustné. Samozrejme, mainstreamové médiá vám to zabudli povedať. Dôvod na to asi bude ten, že ja to za chvíľku dám celé to uznesenie Organizácie Spojených národov. Hodím to za chvíľku na Facebook, tam pod dnešnú reláciu. Ty, čo viete po anglicky, si to môžete prečítať, ak chcete alebo nechcete. Ale zacitujem vám z toho, že zákony, ktoré prenasledujú vyjadrovanie názorov vo vzťahu k historickým faktom, sú nezlučiteľné s povinnosťami, ktoré ukladá konvencia krajín, ktoré ju podpísali, ohľadne slobody slova a slobody prejavu. Konvencia nedovoluje žiadny obecný zákaz vyjadrovania mylných názorov alebo nesprávnej interpretácie minulých udalostí. Odstavec 49 CCPR/C/GC/34. Ja vám to za chvíľku vyhodím von. No a teraz, Ľubo, sa ťa pýtam ešte raz. A keďže toto je od roku 2011, ja sa pozriem presne na, tu máme United Nations, 12. septembra 2011, hej? Tak, no a teraz ak máme teda poslancov, ktorých sú o tisícku viac, a to je jedno, že či tam koľko mu platíš, ale chce o tisícku viac. Mňa by zaujímalo, či sa to nedostalo medzi tých 150 fešákov tam na kopci. Hej. Jedna vec. Druhá vec je, pokiaľ...
Lebo vieš, mne to prípada, a teraz idem na tenký ľad, ale ako bohužiaľ, čo mám robiť? Ako ty už si sa preboril, ty nie na tenkom ľade, ty už sa držíš tých krých okolo a už sa len dvíjaš z tej ľadovej vody. Mne to, vieš, lebo mne to prípada, ako by na Slovensku zákony tvorili sionisti a nie Slováci. Aj, mne to tak prípadá, ale to je iba môj súkromný názor, pohľad. Vieš, ako ja som blbý, ja možno zle vidím. Hej. Ja ti budem aj konkrétne lokalizovať, ani nie na Slovensku, ale v Bratislave. A v Bratislave na Kozej. Na Kozej, no dobre. A už si nech každý domyslí, kto a čo a prečo. No a takto, lebo Slovák, aj keby Slováci tvorili zákony, tak Slovák, pokiaľ nie je úplne sprostý, tak samozrejme vie o tejto rezolúcii, ktorá je 6 rokov vonku svojich národov a vie, že oj, počúva, že ak nechcem dostať od OSN po nose, lebo ako robíme naozaj, lebo keď budem, lebo chápte jednu vec, ak budem trestať popieranie holokaustu, tak by som mal trestať aj popieranie toho, že Zem je gulatá. Ako jednoznačne a môžem mnohé veci, ktoré sú všeobecne ako uznávané, ako pravda, ak to niekto popre, ej, tak ja neviem, niekto povie, že Lichtner nie je muž, ale žena, všeobecne, ale sa naznáva, že Lichtner je muž, no tak ideme ho zavrieť teraz, debila, rozumieš, ako toho, kto to tvrdí, nie mňa. Takže ja iba z tohto vychádzam, že kto vlastne tvorí, či Izrael, alebo sionisti, kto tvorí zákony na Slovensku, ktoré sú v protiklade s nejakými konvenciami alebo rezolúciami Organizácie Spojených národov. Lebo v Spojených štátoch samozrejme toto nemáte, takúto zhovadilosť. No to som ťa chcel doplniť, že práve to, čo si sa pýtal, ja by som to doplnil tým, že u nás je symbolom intelektualizmu alebo nejakého mimoriadneho vzdelania, keď ste teda v bratislavskej kaviarni, ale aj v okresných krajských kaviarniach. No a tam sa v podstate sústreďujú slniečkári a amerofily. A teraz si zoberme z jedného aj z druhého tábora. Oni by v prvom rade mali byť za to, aby sa o týchto veciach otvorene hovorilo. Prečo? Američania majú druhý dodatok ústavy, sloboda prejavu. Tam sa môže o čomkoľvek. Čiže amerofily by mali povedať, čo tu bránite niekomu. Dobre, ja z neho názorom nesúhlasím, považujem ho za militantný, alebo ja neviem, vedecky nepodložený, alebo historicky odpudivý. To je jedno. Ale sloboda prejavu. Nech si to hovorí. A druhá skupina, slniečkári, veď oni chcú, aby sme sa obohacovali inými kultúrami. Tak nech sa pozrú do Iránu, nech sa pozrú na Filipíny, nech sa pozrú do Malajzie. To sú ich obľúbené destinácie, Ázia a podobne aj iné krajiny, aj na Blízkom východe. A tam nie je problém s tým hovoriť otvorene o holokauste. Takže mali by čerpať odtiaľ podnet jedni zo Spojených štátov, druhý z rôznych arabských a ázijských krajín, kde pre túto problematiku žiadne obmedzenia neexistujú. Čiže mohli by sa inšpirovať, ale zdá sa, že sa neinšpirujú. No dobre, ja to ešte raz opakujem pre voličov strany Smer, SNS, Most, Híd a všetky, čo sú tam a predtým, čo boli, ale tak v tej dobe vlastne, ak bola tá dočasná vláda toto na Slovensku, ktorá padla, tak predtým aj potom tam boli Ficovci. Ešte raz vám to zopakujem. Pretože vravia, že opakovanie je matka múdrosti. Vy si ešte asi aj štvrtýkrát zopakujete Fica, alebo tretík a štvrtýkrát, nie, alebo koľko razy už tam bol, alebo potrebujete. A zákony, ktoré prenasledujú vyjadrovanie názorov vo vzťahu k historickým faktom, sú nezlučiteľné s povinnosťami, ktoré ukladá konvencia krajinám, ktoré podpísalo aj Slovensko, ohľadne slobody slova a slobody prejavu. Konvencia nedovoluje žiadny obecný zákaz vyjadrovania mylných názorov alebo nesprávnu interpretáciu minulých udalostí. Tí, ktorí ste volili toto, čo tu dnes máme, všetci, ktorí máte IQ viac jak 95, neviem, koľko, aké percento to je, ale musíte chápať to, čo som prečítal. A dúfam, že ste na seba hrdí, pretože ja som na vás veľmi hrdý. Pretože... Ale ja by som ťa doplnil, aj keď to nejde o to brániť voličov Smeru alebo v tomto duchu, ale uisťujem ťa, že takisto, jak je Smer, Most, Híd, SNSK, kto vládol,
Takisto, keby boli pri moci, či je to Saska, Oľano, KDH, na čele s Hlinom, prijali by také isté zákony a túto oblasť slobody prejavu by takisto kriminalizovali a stíhali. Dobre, Ľubo, chcem sa ťa spýtať jednu vec. Chceš mi týmto mne, hlupákovi, naznačiť, že aké zákony tu budú a nebudú určujú slovenským politikom sionisti? Čím určujú? No, vyzerá to tak, ale... No, mne slovenský. To tak prípada, ja sa pýtam, vieš, mne to... To je taká tragédia celoeurópska, preto je ten pocit viny z druhej svetovej vojny. Sionisti nemajú žiadne výčitky svedomia. Ako to, čo stvárali oni v minulosti, to, čo stvárajú dodnes, na to neexistujú paragrafy, ale všetkým ostatným národom sa niečo predpisuje. Ale hovorím, že to je takisto, keď v americkom kongrese aj republikáni fanatickí, aj demokrati fanatickí, všetci podporujú sankcie v drvivej väčšine. Tam traja, štyria sú proti, zvyšok je za. A ženu to do konfrontácie s Ruskom hlava nehlava. Tak aj u nás je jedno, či budú z ľavicového tábora, či budú z pravicového tábora. V tejto problematike a v tejto oblasti sa nádherne zhodnú. A či ťahá niekto za nitky? Určite nie, lebo o všetkom rozhoduje volič. Kto by ťahal? A zo zahraničia? To určite nie. To by ťa z každej mimovládky presvedčili, že to máme sa bať, ako hovoria aj naši šašovia v showbiznise a hovoria niektorí naši politici, my sa máme bať len sami seba, lebo všetci ostatní na nás vysoká kašľu a všetci ostatní nemajú záujem, aby ovplyvňovali dianie v tejto krajine. Takže o tom všetkom si rozhodujeme len my. Ale ako hovoríš, keď si rozhodujeme len my, no tak si potom zvolme nie týchto pajácov, ktorí ani nevedia, čo sa deje v zahraničí, alebo teda vedia len, keď príkazy dostávajú, ale takých ľudí, ktorí sú svojprávni a rozhodujú sa skutočne podľa svojho svedomia a podľa toho, čo je zmysluplné pre väčšinu ľudí alebo pre normálne fungovanie, keď už sa štátu a demokracie, keď sa už toľko hovorí o slobode alebo sloboda prejavu odtiaľ potiaľ. Na to sú tie paragrafy. Tam je ten tenký ľad hanobenie rasy, národa, presvedčenia. A čo to znamená? Ako náhle popíšeš konkrétne situáciu, že sa to dopustilo určité etnikum, alebo pri určitom pôvode sa neustále, alebo v určitých prípadoch kriminálnych sa neustále opakuje pôvod určitý, to je hanobenie? Veď to je konštatovanie faktov, nie hanobenie. Oni si to tak šikovne vlastne prispôsobili. A hlavne to sa to netýka, ako sme si všimli, štátotvorného národa. Na Slovákov, na ich minulosť, na ich osobnosti. Môžete nadávať, pľuť a ešte aj sedieť vo verejnoprávnej televízii. A nič sa nedieje. Vyšetrovatelia driemu, sudcovia takisto budú driemať a jednoducho títo ľudia sú nepostihnutelní za to, čo stvárajú. To je zaujímavé, že na nich, keď sa podá trestné oznámenie, čo mám aj ja osobnú skúsenosť, takí ľudia sú nedotknutelní. A jednoducho vám justičný systém a bezpečnostný aparát povie, že nie je dôvod ani nie sú argumenty na to, aby sa ten človek bol stíhaný alebo aspoň nejaké pojednávanie súdne bolo aspoň na verejnosť, aby sa dostali tieto veci, ich špinavé metódy. Nie, pretože sú zákonom chránení. Tak preto, kto diktuje zákon, je jedna vec a druhá vec, že toto je jeden bezprávny absurdný stan, v ktorom žijeme. No, treba podotknúť, že najvyšší súd Španielska a Francúzska v roku 2013 samozrejme tieto pošahané zákony, ktoré toto teraz vyťahujú na Magáta, alebo na kohokoľvek z vás to môžu vyťahnuť, ako to je jedno. A keď to nebude za holokaust, tak to bude za niečo iné, za homosexuálov alebo za islamistov, za hocičo, proste na vás vyťahnuť tieto srágory. Španieli a Francúzi zrušili, samozrejme, najvyšší súd im zrušil tie zákony, pretože tam asi nejakým spôsobom ešte právo funguje. Nemcom to nejak ani Rakošakom nikto nechcel oznámiť, a hlavne nie médiá. No ale ja tu mám takú poznámku, že údajne, len aby ste vedeli, ako to funguje. A to nie je takéto vymývanie mozgov, že toto funguje pár rokov. Údajne neutrálne a demokratické Švajčiarsko je obzvlášť žiarivým príkladom toho, ako sa podvádzajú občania, mass media a strany. Keď v roku 1994 prebehlo všeobecné referendum o náhubkovom zákone, aj taký, čo aj my máme, s vyumelkovaným názvom Trestné stíhanie rasizmu či protirasistický zákon, aj takto to propagovali voličom, tak voličom nahovárali, že Švajčiarsko musí tento zákon zaviesť ako signatár konvencie OSN o ľudských právach.
Aj teraz samozrejme OSN, ako už potom za 10 rokov na to, za 20 skoro, to stanovila, že v 94. to boli úplne žvásty, čo narozprávali Švajčiarom. Takže takto to funguje a pokiaľ si myslíte, že ak vám niekto niečo narozpráva, nejaký politik alebo nejaké médiá a vy to budete ako papagáj opakovať všade okolo seba a budete sa so mnou a s každým dohadovať, dohľadajte si dokumenty, o ktorých títo šašovia rozprávajú. A bohužiaľ si musíte prečítať, keď si prečítate a pochopíte, potom môžete argumentovať, ale nie preto, že to napísali penťáci niekde. Hej. Tak to je len toľko k tomu tenkému ľadu. Ľubo, čo máš ty? No už keď sme na Slovensku, tak si aj však vieme, v čom žijeme, ale všimol si to aj zahraničie, pretože Organizácia pre hospodársku spoluprácu a rozvoj OECD vypracovala taký rebríček, ktorom hodnotí jednotlivé krajiny v rôznych oblastiach. A tých oblastí je viac, len pre zaujímavosť, výkon vlády vo verejných službách. Slovensko je v kategórii služba vlády občanom, čo teda pre nás naša milovaná vláda robí, zo štátov OECD posledné. My sme na poslednom mieste. No počkaj, tomu to neverím, pretože v OECD je aj Mexiko a ver mi, že mexická vláda teda pre ľudí nerobí, ale absolútne nič. Tak, neviem, asi sme predbehli Mexiko. Sme na tom, sme na tom horšie ako Mexiko? Tesne pred nami sú Gréci, Taliani, Južná Korea, Česko či Maďarsko. A na opačnom konci, teda tí, pre ktorých vláda robí najviac, je Fínsko, Nový Zéland, Švajčiarsko a Norsko. A nie sú to socialistické krajiny, ani komunistické krajiny. To nie sú. No s tým Norskom by som sa s tebou trošku. Myslím, áno, silný sociálno-demokratický model. Hej. Ale pokiaľ ide o Nový Zéland alebo Švajčiarsko, no tak pre niekoho to môže. Ale poukazujem na to, že asi kombinácia aj prvkov trhových, aj prvkov sociálnych je asi úspešná do takej miery, že jednoducho majú ľudia aj voľný priestor na to, aby sa realizovali ekonomicky. Ale zároveň to nie je hyenizmus, že pokiaľ sa ti nedarí, ochorieš, nie z vlastnej viny, tak by si mal skápať. Takže potom sa inšpirujeme vo Fínsku, na Novom Zelande, Švajčiarsku či Norsku. No jedno môžem potvrdiť, že zo všetkých krajín, v ktorých som v živote bol a bol som dosť, tak asi na tom Novom Zélande, alebo napríklad v Norsku a vo Fínsku som nikdy v živote nebol, ale na tom Novom Zélande môžem potvrdiť, že ten systém tam funguje. Jako systém je proste urobený tak, že funguje. Ale, to práve ide, že ale nikto si veľmi, sa veľmi neodváži ten systém rozkrádať, jak to robia tu, ako za maličké veci odchádzali ministri, to som zažil, videl som to, za zneužívanie len služobného auta šiel. Tá tam, na druhý deň bol bez miesta, bez roboty. To je jedna otázka korupcie, ktorá je v štátnej správe a vymahateľnosť práva a tieto veci. Ale iné zásadné veci, keď je aj sociálny program nastavený, čo ľudia majú tendenciu zneužívať a určité skupiny obyvateľstva majú tú tendenciu vo veľkom zneužívať sociálny systém, tak tiež musí byť nastavený tak, aby z neho neťažili asociáli a paraziti, ale normálni ľudia, ktorí sa skutočne ocitnú v ťažkej situácii. Poznáme prípady, keď určité etnikum, a už sme okolo paragrafu, lebo nesmie sa povedať, aj v týchto severských štátoch sa hrali, že sú postihnutí, že sú invalidi a brali ťažké peniaze. Ale bežný človek normálny. Myslíš cigáňov teraz slovenských? Teraz cigáňov myslím, áno. A bežný normálny človek, čo ja viem, že sa ocitne žena s dvomi deťmi sama, pretože, dajme tomu, manžel zahynul pri nejakej havárii alebo pri nejakom nešťastí. To je sociálny prípad, ktorému treba pomáhať. Nie asociálovi, ktorému sa nechce pracovať, ktorý sa chce rozmnožovať, ktorý chce zneužívať sociálne dávky, ktorý sa hrá na invalida alebo postihnutého a podobne. Ale skutočne ľudia, ktorí nie vlastnou vinou sa ocitnú v ťažkej sociálnej situácii. O tom by mal byť sociálny systém. Nie socializmus, že v tom zmysle, že akéhokoľvek parazita udržiavame a pestujeme a hýčkame ho a rozmaznávame. Alebo teda opačný prípad, že nech
každý, kto sa neuplatní, nemá teda tie schopnosti, nemá to zázemie, nemá bohatých rodičov, nemá zdroje, nemá práve najlepšie nápady, tak nech zdochne na okraji spoločnosti, pretože my najšikovnejší a najdravejší sme na tom vrchole. A ešte sú presvedčení, keď čítaš aj tie diskusie, niektorí ľudia sú arogantne presvedčení o vlastnej dokonalosti a šikovnosti a všetci ostatní sú asociáli, paraziti a podobne. Ale zároveň na druhej strane sú strašne liberálni v tom, že niektoré skupiny obyvateľstva sú nedotknuteľné, hoci si zvolili dobrovoľne takýto spôsob života. Ale to sme sa teda dostali, služba vlády občanom. A potom je druhá vec, čo už tu zaznelo teda, vnímanie nezávislosti súdnictva. Aj vo vnímaní nezávislosti súdnictva sme najhorší. Slováci majú pocit, že sa spravodlivosti nedočkajú, respektíve. Počkaj, to nie je pocit, lebo to je fakt. To je fakt. Keď mi tu sedí, lebo sudca z najvyššieho súdu a on mi povie, že tam má známu prokurátorku, ktorá proste, jej mama sa trvalo je to 4 roky, než sa domohla práva, a to preto, že dcera je prokurátorka. Akú má šancu nejaký nešťastný človek, ktorý niekde robí za pásom, rozumieš? No ale to je tá spravodlivosť, o ktorej sa hovorilo po 89. rovnaká štartovacia čiara, všetky tieto keci a dnes sú to európske hodnoty. Jednoducho systém nahráva bohatým a mocným bežný človek. Áno, keď sa máme aj také prípady, minule sme spomínali, ultraľavicový terorista, ktorý tam dá bombu pred McDonald's, pošle ďalšie zasielky na veterinárny úrad. Tomu ešte Európsky súd pre ľudské práva nariadi, aby mu vyplatili odškodné, úplne chore. Ale bežní ľudia, ktorí tuto v tejto krajine majú problémy, opäť opakujem, nie vlastnou vinou, tak na tých sa nejaká spravodlivosť a právo nevzťahuje, pokiaľ nemajú špičkových právnikov, ale to sa skôr týka. Počkaj, a teraz v tom, čo sa týka súdnictva, tam sme ako dopadli? No a čo sa týka nezávislosti súdnictva, nie že my máme pocit, že tento systém praje bohatým a mocným a že sa spravodlivosti nedočkame. My okrem toho, že sme suverene najhorší na poslednom mieste, predposledné je Slovinsko, ale podľa tých bodov, ktoré sa udeľujú v tom smere, my sme ešte dvakrát horší ako Slovinsko. Oni sú predposlední a nie, že tesne o nejaký bodík sme my poslední. Nie, my sme ešte dvakrát menej bodov máme ako to predposledné Slovinsko na tom poslednom mieste. Ale jasne, že sa to niekto by mohol oponovať. Ale však tam nie je Afganistan, samozrejme, to sú organizácia pre hospodársku spoluprácu a rozvoj. A ty si ste spomenul Mexiko, no ale tam sú väčšinou teda vyspelé hospodársky vyspelé krajiny, takže sú tam naši susedi, aj tam Škandinávia, ale je tam aj Mexiko, je tam aj Južná Korea. A jednoducho takto sme teda dopadli a tak my to vieme, nás to neprekvapuje. Môže sa oháňať ktokoľvek akýmikoľvek štatistickými údajmi. Teraz len ide o to, že po zmene vlády, či príde niekto s tým prútikom čarovným a okamžite tá vláda bude slúžiť občanom a okamžite sa ten právny systém napraví a naozaj. Lebo tá vláda nikdy nebude slúžiť občanom, pokiaľ tí občania to od tej vlády nebudú požadovať. A je úplne jedno, kto tam bude sedieť. No úplne z tej garnitúry, ktorá tu superí opozícia, koalícia a ľaví praví a pravicovi a liberálni a konzervatívni a socialistický a sociálno-demokratický a ľavicovi, ja sa obávam, že ani jeden, ani druhý tábor. Každý z nich už bol pri moci za tých 27 rokov. No už to ťaha na 28. Lubo, ak máš zamestnávateľa takého, ktorý ti bude každý mesiac dávať 3 litre, či už niečo robíš, alebo ležíš a hráš sa na mobile, tak mi ver, že začneš sa hrať na mobile. A potom ťa to prestane baviť, začneš vymýšľať, jak toho zamestnávateľa, ktorý ťa platí aj za to, že nič nerobíš, alebo že robíš zle, rovnakým spôsobom, ako keby si makal a robil dobre, začneš vymýšľať, jak toho zamestnávateľ obrať ešte o viac peňazí. Pretože ten zamestnávateľ, a teraz sa bavím o Slovákoch, bez akejkoľvek výnimky, či si mladý, starý, či si volil toho, alebo či si chytrý, alebo nie si chytrý, alebo si chlap, žena, úplne jedno. Hej. Bavím sa o slovenských, teda daňových poplatníkoch, pokiaľ tento zamestnávateľ týchto zamestnancov nebude kontrolovať a nebude ich kopať do zadku, no tak si budú robiť, čo oni chcú. Taká je realita. Posledných koľko? 20
7-8 rokov. 27, teraz to už je 27,5 vlastne, keď nám skončil júl, takže už 27,5. No, už sa tešíme. No, a po prestávke sa môžeme pozrieť na to, ako sa uvažuje u nás v prezidentskej kancelárii, kto tam radí prezidentovi a ako sa my pohybujeme v rámci medzinárodnej scény, pretože teraz sme si teda pohovorili o našej domácej scéne, ktorá teda nevyzerá vábivo ani v medzinárodných tabuľkách a ukazovateľoch. No a teraz sa pozrieme, kto nám to tu ovplyvňuje zahraničnú politiku, ako sa my správame na medzinárodnej scéne a prečo. Dobre, dáme si prestávku. Ja ešte odkaz pre Ctibora, ktorý píše, že máme echo na živom vysielaní. Ja som si to pustil a echo som nepočul, tak neviem. Ak nejaký iný poslucháči máte echo, tak mi dajte prosím vás echo. Tak vítajte do druhej časti dnešnej informačnej vojny. A Ctibor mi napísal, že teda zistil, že chyba bola medzi jeho zariadením a jeho stoličkou a že po reštarte to hrá skvele. Dobre, Ľubo, čo máme teda v tom pionierskom paláci zase? V tom pionierskom paláci máme teda bývalých pionierov a iskričky, ale za to by nemohli, ale toto, čo dnes predvádzajú, tak sú to teda pokračovatelia studenej vojny a potvrdil to Peter Bátor, expert na obranu a bezpečnosť u prezidenta Andreja Kisku, ktorý mu teda podobne ako Bútora radí v oblasti obrany a bezpečnosti ako expert a poskytol rozhovor pre Aktuality.sk, kde jeho svet myšlienkový, keď sledujete, tak vás vôbec neprekvapí, prečo Kiska, pokiaľ by bol svoj právny prezident, je to iné, ale pokiaľ je to trošku inak a je to skutočne bábka, či už Bútorová, alebo aj Bátorová, nič sa nemení na tom, že je BB ako Bridget Bardot, len úplne v inom zmysle, keďže je Bátorová a Bútorová bábka. Ako uvažuje Peter Bátor, tento expert, a v akom názorovom spektre sa pohybujú v tomto prezidentskom paláci a do čoho teda nás ženú v tej konfrontácii. Keď dostal otázku, je to taký rozsiahlejší rozhovor s týmto expertom Bátorom, ale hovorím, vo veľkom vypovedá, ako títo ľudia uvažujú a v tej svojej nadutosti a namyslenosti sú presvedčení, že hovoria k nejakým hlupáčikom, ktorým to všetko zožerú a ktorí sa naivne budú domnievať, že toto sú odborníci, ktorým treba veriť a ktorí nám skutočne uvádzajú fakty a môžeme sa na nich spoľahnúť. Tak posúďte sami, či sa dá spoľahnúť na takéto vyjadrenia. Keď dostal otázku, že americký prezidentský kandidát Mitt Romney ešte v roku 2012 označil Rusko za najväčšiu geopolitickú hrozbu, že vtedy sa mu len smiali, mal pravdu? No jasné, že Bátor s tým súhlasí, s tým, že už dlhšie po udalostiach v Gruzínsku, kde Rusko jasne ukázalo, že pokiaľ ide o jeho záujmy, hranice a suverenitu štátu, žiadna suverenita štátu nie je pre neho zásadnou prekážkou. Okrem toho, že to je jeho výklad, ako došlo k tomu v Gruzínsku, je aj iná verzia, čo sa dialo v súvislosti s konfliktom rusko-gruzínskym, ako gruzínski vojaci pozabíjali ruských členov mierových jednotiek a vyprovokovali tento konflikt, keď mali u seba poradcov z Izraela a poradcov zo Spojených štátov, ale podľa neho jasné, Gruzínsko bolo nevyniatko. A tá úžasná myšlienka, že ukázalo sa, že Rusko, pokiaľ ide o jeho záujmy hranice, tak suverenita iného štátu nie je pre neho zásadnou prekážkou. To isté by mohol povedať o Spojených štátoch. Spojené štáty, pokiaľ ide o ich národné záujmy, pričom národné záujmy Spojených štátov siahajú v ktoromkoľvek bode Ázie, v ktoromkoľvek bode Európy a v ktoromkoľvek bode Latinskej Ameriky. Nepochybne aj v Antarktide a v Arktide, pretože aj tam sú určité základne, kde sa snažia teda rozširovať svoje vplyv, ale takisto aj Rusi tam majú svoje základne. Len v tomto prípade je zaujímavé, že to sa týka len a len Ruska. No a podľa neho, že už vtedy sa dalo v strategických dokumentoch ruských čítať, čo je schopné a že má vo svojom okolí svoje strategické záujmy a bude ich presadzovať. Len si stačí dosadiť Spojené štáty, ktoré nemajú strategické záujmy, ktoré ich nepresadzujú cez mŕtvoly a hlava nehlava od nepamäti, dá sa povedať, už od prvej svojej občianskej vojny, keď sa vrhli na juh zo severu. Už vtedy boli strategické záujmy a presadzovali ich aj cez mŕtvoly. A
Čo sa dozvieme ešte od Batoru, že Rusko sa rozhodlo vojensky zasiahnuť na Ukrajine v čase veľmi dobrých vzťahov medzi NATO a Ruskom, dokonca počas plánovania historicky prvej spoločnej operácie. Rusko jednoznačne nadradilo svoje záujmy na Ukrajine nad dobré vzťahy a praktickú spoluprácu s NATO a samozrejme tiež s EÚ. O čom nás presvieča tento človek? Robí zo seba idiota alebo z nás robí idiotov? Aké dobré vzťahy medzi NATO a Ruskom? Možno na papieri on nikdy nečítal Bžežinského? Od 90. rokov, od začiatku išlo o to rozšíriť NATO až k ruským hraniciam a usilovne sa na tom pracovalo. Áno, bola aj spoločný výbor NATO, Rusko, ale aj NATO, aj Rusko vedeli veľmi dobre, že to je len fraška. A Bátora, teda neviem, či čítal úvodníky v nejakých novinách, alebo sa aj hlbšie nad niečím zamyslel, ale o čom nás tu presvieča, o dobrých vzťahoch, keď sa NATO sústavne od 90. rokov rozširovalo a rozširovalo a dokonca prvá spoločná operácia. Samozrejme, ten záujem tu bol, ale v praxi to vyzeralo úplne inač. A dobré vzťahy a praktická spolupráca NATO, tak kto rozvíril tie nepokoje na Ukrajine? Kto ich podporoval? Kto tam pchal peniaze, keď o tom aj Nulendová? Ale jasné, že to bolo na počítače a mimovládne organizácie a na ich demokratickú činnosť. Čiže opäť to môžeme otočiť. Kto povyšil svoje záujmy? No počkaj, čo sa pýta, že kto? Veď Nulendová povedala, že Spojené štáty 5 miliard. No, takže nemôžeme to povedať aj naopak, že Spojené štáty povýšili svoje záujmy na Ukrajine nad dobré vzťahy a praktickú spoluprácu s Ruskom, keď veľmi dobre vedeli, že to neustále posúvanie k ruskej hranici vyprovokuje konflikt. Vyskúšali si to v Gruzínsku a pokračovali s tým na Ukrajine. A Rusi obetovali dobré vzťahy s Európskou úniou, tak keby to bolo naopak, tak nie je ten konflikt. To lanáril Ukrajinu, ktorý sľuboval, ako vstúpi do Európskej únie a čo to pre ňu bude znamenať. Čiže kto tu provokoval túto situáciu a dával nádeje Ukrajine? Potom no ale zase musíš uznať, že už im povedal, že bye bye. No, to sa už Ukrajinci poslúžili hlupáci, tak a teraz už vedia, ktorá bije. A teraz pokračujeme v tom, čo nás Bátora a jeho bábka, o čom nás presviečali. Že či si Rusko definovalo Ukrajinu ako svoj životný priestor. Ukrajina si po Majdane povedala, že chce ísť európskou cestou podľa Bátoru. Aj Pravý sektor, podľa mňa, si určite povedal pri tých bitkách a násilnostiach, že chce ísť európskou cestou. Ale počúva, a banderovci nechodili po Európe? Tiež išli európskou cestou, samozrejme. Aj prápor Azov, aj kolomojského bojovníci, ktorí tam v Donbase vyhladzujú a zabíjajú ľudí, tí tiež chcú ísť európskou cestou. Navyše, ako nás presvieča tento expert, Ukrajina sa rozhodla pre európske štandardy, teraz to vidieť aj v oblasti korupcie, aj v oblasti vzťahu k občanom, keďže nemajú byť občania druhej kategórie, ale oni od prvej chvíle vyhlasili Rusov za občanov druhej kategórie. Čiže to sú tie európske štandardy. A o členstvo v NATO sa Ukrajina snažila dlhodobo a v roku 2008 jej bolo aj prisľúbené. No a tu už si protiročí tento americký súdruh, pretože keď hovorí o dobrých vzťahoch a praktickej spolupráci s NATO, tak v NATO veľmi dobre vedeli, že keď budú vťahovať Ukrajinu už v 2008, to znamená, že už dávno boli tie plány prísť k ruským hraniciam a provokovať Rusko a čakať, ako sa zachová, respektíve ho vtiahnuť do konfliktu. Tak o akých dobrých vzťahoch a praktickej spolupráci, keď zároveň povie, že už v 2008 bolo prisľúbené členstvo Ukrajiny v NATO. Veď to sa dalo čakať, čo nastane. Takže niekto tu robí zo seba hlupáka alebo z nás. A počkaj, tento článok vyšiel u Penťákov v Smečku? To je Aktuality.sk. Ringer Axel Springer. Ich čitatelia si tieto veci nevšimnú, takže on s tým počítal. To si nevšimnú, určite. No a potom sa ďalej dozvieme teda, že prečo bolo rozhodnutie Ukrajiny ísť európskou cestou rozhodujúce? No pretože Ukrajina chcela zvyšovať bezpečnosť, posilňovať právny štát, priniesť viac stability a prosperity pre svojich obyvateľov. Teraz to vidíme, ako funguje právny štát na Ukrajine, ako sa približuje k Európskej únie, aká je tam stabilita a prosperita pre koho? Pre Porošenka? Pre tých oligarchov, pre nich je tá stabilita nie, lebo krajina je rozvratená, ľudia sú nespokojní, ale tá prosperita. A samozrejme, že ešte nám aj vysvetlí,
že išlo aj o ruských obyvateľov. To bolo vidieť hneď od prvej chvíle, ako prajú ruským obyvateľom na území Ukrajiny a veľmi dobre vedeli, že keď z nich urobia lovnú zver, takže Rusko sa nepochybne bude angažovať tak, ako by sa angažovala každá iná krajina. A samozrejme pokračuje v tom, že išlo o ruskú agresiu voči Ukrajine, ale že debaty v tom čase, keď to vlastne vypuklo, tak debaty v NATO aj v EÚ boli zamerané na to, aby sa rozvíjalo s Ruskom partnerstvo. To už sme asi povedali, to je absolútny nezmysel, pretože od 90. rokov a neokoni a geostrategovia dávno plánovali tieto veci a ono sa im to aj podarilo, celú tú oblasť, bývalú strednú východnú Európu, Pobaltsko, Balkán, všetko to postupne až teda k ruským hraniciam dostávať do NATO a obkľučovať Rusko. A čakali, že Rusi asi, ja neviem, ujdu, niekam na Aliašku sa schovajú a z celej krajiny sa stiahnu. A ešte aj dnes, to nám stále tvrdí, v strategických dokumentoch NATO sa uvádza Rusko ako strategický partner. No možno jedine na papieri, pretože v skutočnosti ho vnímali vždy ako nepriateľa. Tá situácia potom viedla vlastne nielen k pokračovaniu studenej vojny, ale k jej vyhroteniu, čo sa dostaneme potom v ďalšej téme. A ďalšia táto problematika sa týkala akéhosi dominového efektu, ktorý by nastal, že keď scenár z Gruzínska by sa zopakoval, že by Rusko napadlo Ukrajinu a mali by sme sa teda z toho poučiť, ale mysleli sme si, že sa to nikdy nestane. A teraz je samozrejme na programe Krym. Nie strategické plány, aké boli v rámci NATO a jeho prítomnosti v Čiernom mori a v súvislosti s Krymom, keby Rusi obetovali Krym, tak majú to isté, ako keď Spojené štáty penili, že sa deje niečo na Kube a sú tam zbrane umiestnené a jadrové rakety a bola karibská kríza a mohol byť z toho teda jadrový konflikt. Takže zo strategického hľadiska a jednak aj z hľadiska toho, aké obyvateľstvo žije na Kryme, hoci my od nich počúvame o Tatároch, počúvame, čo bolo pred 600 rokmi, hoci ako ruská história sa ignoruje. No jednoducho otázka Krymu je samozrejme opäť ako len a len vinou Ruska. A je to narušenie hraníc a podobne a ohrozuje to bezpečnosť každého štátu, vrátane Slovenska. No možno Bátor to tak vníma. Neviem, že by práve otázka Krymu bola niečo, čo súvisí s ohrozením Slovenska. Áno, tým, že sa vyhrocuje konflikt s Ruskom, to je hrozba pre Slovensko, lenže oni to definujú úplne inak. A je zaujímavé, ako tomuto expertovi vyhovuje Trump vo svojej, opäť sa to dostaneme v druhej téme, v tej svojej pasivite alebo odovzdanosti alebo ešte v stupňovaní toho napätia. Pretože na otázku, keď zvolili Donalda Trumpa do funkcie prezidenta USA, svet s napätím čakal, čo to bude znamenať práve pre vzťahy s Ruskom. Čo naznačujú jeho doterajšie kroky? A Bátor nám vysvetľuje, to zaujímavá situácia, ktorá má dva hlavné aspekty. Prvý je, čo Trump verejne vyhlasoval. Počúvali sme, že NATO je zastaralá organizácia a že spojenci nedávajú dostatok peňazí na obranu a že ak sa tento stav nezlepší, môže dokonca prehodnotiť článok 5, čiže pomoc členských štátov jednému z členov NATO v prípade jeho napadnutia. A druhý je, že po jeho zvolení aj sa jeho vyhlásenia zmenili. To je to, čo konštatujeme. A že po stretnutí s generálnym tajomníkom NATO Stoltenbergom vyhlásil, že NATO nie je prežitá organizácia. A na samite NATO v Bruseli sa síce napriek očakávaniam k článku 5 neprihlásil, ale ani ho nespochybnil. Zrazu majú Trumpa radi, lebo sa robí tá istá agresívna politika, posilňuje sa pozícia NATO, čo vyzeralo, že to ťaženie NATO v súvislosti s Ruskom bude, ak neobmedzené, tak bude kritizované v záujme dobrých vzťahov s Ruskom, ale ako sa zdá, tak toto nevyzerá v Trumpovej politike. No a Bátor sa z toho samozrejme vytešuje. Ale čo ich trápi? A to je formovanie verejnej mienky. A týka sa to hlavne toho, že to vnímajú, že je tu akási proruská propaganda. A v tejto súvislosti zdôrazňuje teda Bátor, že prečo je ruská propaganda hrozbou, lebo my sme členom EÚ, členom NATO. A neviem si predstaviť, že by Únia považovala propagandu za veľkú hrozbu, ale Slovenská republika nie. Máme tu desiatky webov platených, ale aj neplatených agentov. Zaujímavé, ako náhle máte kritický pohľad na Európsku úniu alebo na NATO, tak ste aj neplatený agent. Čiže počkaj, lebo čo tento panáčik sa snaží povedať, že niekto robí lepšie propagandu pro Rusku, než oni robia pro západnú?
Áno. Lebo aj jedno, aj druhé propaganda. Oni sa boja teda nejaké konkurencie? No, oni sa boja toho, že keď nie je účinná ich propaganda, tak automaticky kritika a výhrady k ich propagande znamená, že to musia robiť agenti. Ale tá formulácia platení a to sú akí tí neplatení agenti. No to sme asi my, lebo my sme platení, tí neplatení. Ktorí šíria dezinformácie a idú proti našim základným hodnotám. Opäť to môžeme otočiť. Bátor a jeho spol šíria dezinformácie. No ale čo je tohto Bátoriho, čo sú jeho hodnoty základné? No, lebo pre mňa napríklad základná hodnota sloboda slova a prejavu, ktorú evidentne dnes prokurátorka v Čadci porušila. Hej? A tohto Bátoriho, či Bátorička, či ak sa volá tento, on má aké hodnoty? Potláčať slobodu slova, vykašľať sa na rezolúcie OSN, vykašľať sa na všetko, na podpísanie nejakých dohôd o ľudských právach. Základná hodnota spočíva totiž hneď na tak záver. Poďme zhadzovať homosexuálov zo strechy, keď kašľame na všetko, k čomu sme sa upísali a čo sme teda... Poďme strieľať malé deti. Poďme prezidentských poradcov vešať. Poďme robiť veci, ktoré sú proti konvencii o ľudských právach, keď to môže robiť prokurátorka v Čadci. On to vníma úplne inak, pretože... A mne je jedno, ako to vníma. Realita je taká, ako ti hovorím ja. Jediným nebezpečenstvom je ruská propaganda tých platených, neplatených agentov a tá spočíva v tom, že spochybníme našich politikov, aby neboli ochotní prijímať zásadné politické rozhodnutia, ako napríklad podpora členstva Ukrajiny v Európskej únii alebo v NATO. To je pre nás zásadné politické rozhodnutie, aby bola Ukrajina v Európskej únii alebo NATO. Toto je pre nás tá najdôležitejšia hodnota. Všetko ostatné je propaganda a len preto sa nedarí teda vtiahnuť Ukrajinu aj s tým jej konfliktom, rozvratenou krajinou a fašistickými oddielmi, skutočne fašistickými oddielmi a bojovníkmi do EÚ a NATO, lebo tu je tá hnusná propaganda, ktorá bráni našim kultivovaným politikom, aby prijímali zásadné politické rozhodnutia. No tak už vieš, v čom spočívajú hodnoty. Tá hodnota spočíva v tom, že ale to sú jeho hodnoty, nie naše. Áno. Čo zaznie z Bruselu, čo zaznie z Washingtonu, aj cez mŕtvoly, aj cez rozvratené krajiny, aj cez občianske vojny, aj za cenu konfliktu akéhokoľvek na východnej hranici. To sú tie zásadné hodnoty a všetko ostatné je propaganda. Čiže teraz aspoň dokážeme, teda demaskoval to, v čom oni žijú v tom prezidentskom paláci, ako oni vnímajú svet. Takže ono je to ten svet, preto si tak náramne rozumejú s týmto táborom a tento tábor zase obdivuje ich. To je ten svet Havrana, Benčíka, Smatanu, Týždňa, Denníka N, propagandy najobjektívnejšieho spravodajstva. Víte, všetci sú na tej jednej lodi a všetci teda rátajú s tým, že keď budú obhajovať túto konfrontáciu, toto napätie, toto vymazávanie mozgov, z toho budú mať prosperitu, z toho budú mať peknú životnú úroveň a z toho budú teda ako viesť tú spoločnosť, lebo oni majú tie fakty a argumenty, o ktorých nás chcú presvedčiť. Čiže na koho to zapôsobilo tento rozhovor a na koho zapôsobili argumenty Bátoru, môže opäť voliť podobného prezidenta alebo dokonca toho istého, ak vôbec bude ešte kandidovať. A môže podporovať túto názorovú sféru, že toto je to správne smerovanie, keď my sa pohybujeme len NATO, EÚ, konfrontácia s Ruskom a v tomto duchu máme vychovať aj našu mládež a usmerňovať ju. Ale keďže my máme vždy takéto nejaké výhrady voči tým trendom, ktoré presadzujú súčasní pohlavári a ich propagandisti, no tak naopak, teraz by sme sa mali prihlásiť aj k niečomu pozitívnemu, čo prichádza z multikulty, lebo to si častokrát, a to máme vďaka Európskej únii, to tu máme, a máme to vďaka NATO, ktoré rozvrátilo dané krajiny a americké záujmy a máme túto imigračnú vlnu, ale zároveň teda by sme sa mali obohacovať. A to obohatenie prichádza. Napríklad, už keď tak strašne kritizujeme islám, tak fajn, rovnakou zbraňou, ako hovoríš, použme sa od svojich multikulty priateľov a uplatňujme to isté, čo oni. Šaria v praxi. Teraz bol prípad, že v hlavnom meste jemenskej metropoly Sana bol popravený muž za znásilnenie a vraždu trojročného dievčaťa. S tým teda, že bol na námestí a Kalašnikovom
ho tam popravovali. Okolo boli stovky ľudí, ktorí si to nakrúcali na mobily, aby mali teda pekné fotografie. A navyše server The Independent uvádza, že popravu prenášali naživo kamery do všetkých častí krajiny. Hrozné, morbidné. No ale keďže toto je ich spôsob života, uvažovania, no tak poďme aj my za znásilnenie a sexuálne obťažovanie. Budeme ich popravovať na námestiach a budeme to vysielať? To je predsa súčasť ich kultúry. Čiže takisto by sme sa mohli... No ale evidentne to u nich priučiť. Asi funguje, lebo vieš, tak preto to robia. No ale oni, vidíš, podľa mňa aj tým, že teda tými mobilmi si to všetko nahrávajú, tak určite to na nich pôsobí aj výchovne. Hmm. Že viac sa už takých vecí nedopúšťajú. Ale nechápem, že keď prídu do Európy, tak tu, to nie sú to Jemenčania, ale z iných týchto krajín, ale takisto nadšenci islamu a šarie, tak potom rovnaké pravidla treba aj na ich tíč uplatňovať, na ich obťažovanie, na ich sexuálne zvrátenosti. Asi by sa im to nepáčilo a nepáčilo by sa to ani slniečkárom. Ale keď to môže byť v Jemene, metropole Sana, tak skúsme my v Hamburgu alebo vo Viedni za to ich obťažovanie a podobne. Skúsme my ich tam bičovať alebo kameňovať alebo pri tých horších prípadoch teda aj popravovať verejne na námestí. Ale to nie je súčasť našej kultúry. No ale my sme už na našu kultúru zabudli, takže čo tam po našej kultúre? Však ale keď to má byť ich kultúra, ja si myslím, že v tom Jemene to robia z toho dôvodu, že vedia, že toto je jediný spôsob, akým ich donútia trošku sa zamyslieť nad sebou. No ale dáme si prestávku, už som sa rozhodol, že keď už dneska mám rýpať, tak budem rýpať, keď som už hovoril tak pekne o tých ľuďoch v tom pionierskom tábore. Tak pozdravujem všetkých vo Vrakuni, ktorí ste volili prezidenta za prezidenta Kisku. Dúfam, že ste na seba hrdí, lebo ja na vás hrdý určite som. Vítajte do druhej hodinky dnešnej informačnej vojny. Evidentne papanie zvierat zo zoologickej záhrady si necháme na zajtra. Ľubo? Čiže zajtra bude exotika, teda Venezuela a Turecko. Rok po prevrate a teraz s týmito súdnymi procesmi. No a dnes teda nám zostáva tá zásadná téma USA, Rusko, Čína. Dobre. Tak poďme sa... Inak takto v Spojených štátoch, ak to sledujete niekto za posledné dni, mne to tam teraz pripadá, že oni si zasadli si k šachovej partii a začalo sa tam hýbať teda tými figurkami, potom sa urobila malá rošáda, potom sa urobila veľká rošáda a teraz už niekto kopol do tej šachovnice, lebo čo sa tam deje? No vidíme to na tých vzťahoch, čo sme rozoberali aj pred chvíľou. Bátor má radosť, preto Trumpa, že niečo úplne iné hovoril, úplne iná kona. Či to bola od začiatku nastrčená figurka, tak ako sme mali v reakcii na našu reláciu, bol jeden mail v tom duchu, že čo ste čakali od Trumpa, že sa zmení situácia vo vzťahoch Rusko a Spojené štáty a že bude to mať nejaký iný záber. Veď je nám jasné, deep state, pod tlakom deep state, ovplyvňovanie a tá zásadná otázka, či bol od začiatku Trump figurka, alebo naopak, možno mal nejaké plány a te postupne ho zlomili tak, že vlastne nemá šancu, ale tie vzťahy Rusko-Spojené štáty sú zásadné. Tvrdí to aj Kissinger, a to je starý guru, ktorý samozrejme takisto prispieval k tej studenej vojne, ale dnes už má odlišný názor, ale deje sa to presne podľa plánov Neokonova, stupňuje sa ten tlak. Od dnešného dňa, pokiaľ ide o vzájomné vzťahy, to, čo sa vyhrotilo v súvislosti s diplomatmi, od dnešného dňa majú americkí diplomati a technický personál ich ambasády v Moskve. Nemôžu teda vstupovať do skladových priestorov na juhu Moskvy a do rekreačných objektov v areáli Serebriany Bor na východnom okraji Moskvy. Ide o to, že Američania vlastne takto prichádzajú, majú takú luxusnú daču v obľúbenom moskovskom lesoparku, to je ten Serebriany Bor, a majú skladisko v meste, v ktorom majú zásoby svojho duty free tovaru zo zahraničia. No a využívanie im zakázal Kreml vzhľadom na to, že boli odhlasované protiruské sankcie, o ktorých rozhodol americký kongres. A Rusko dalo vlastne Spojeným štátom na vedomie, že počet svojich diplomatických pracovníkov a technického personálu na veľvyslanectve v Moskve a troch ďalších generálnych konzulátoch, ktoré majú v Rusku, musia uviesť do súladu s počtom personálu na ruských zastupiteľských úradoch USA. V praxi to znamená, že Američania musia znižiť počet ambasádnych a konzulárnych zamestnancov o 755 z terajších 1210 na 455. Na obmedzenie tých personálnych stavov majú mesiac,
čo Rusi teda zôvodnili s humanitárnymi ohľadmi. Lebo aj nezdá sa tie, že toto bol taký možno vyčkávací manéver a opozdená reakcia Putina na to, ako vyrazili tých ruských diplomatov zo Spojených štátov? Samozrejme, lebo... Lebo on bol potom ticho, to nič sa nedialo. Áno, no, oni totiž to rátali s tým, že tá Trumpova politika bude iná. Nie je to žiadne tajomstvo, ruskí diplomati reagovali na túto situáciu, že ten krok Moskvy je reakciou na rozhodnutie ešte Baracka Obamu z 29. decembra minulého roku, na základe ktorého muselo Spojené štáty opustiť 35 ruských diplomatov. A mal to byť trest za to, že sa údajne Rusi miešali do amerických prezidentských volieb. Rusi vtedy bezprostredne na to nereagovali v nádeji, že príde Donald Trump a toto rozhodnutie Obamové zruší. No. Dobre, tu ťa preruším, a tak teraz si myslíš, že už aj Putin zlomil tú palicu nad Trumpom? No, podľa tých vyjadrení, pretože americký kongres vlastne minulý týždeň schválil nové protiruské sankcie, čaká sa na Trumpov podpis, čiže ešte to vyzeralo, že budeme trpezliví, veď Trump to ešte nepodpísal, ale dostaneme sa ďalšej informácii, keď predstaviteľ jeho administratívy už hovorí, že to podpíše. No a z týchto dôvodov vyčkávali, ale teraz vlastne z Kremľa sa ozvalo, že na podpis prezidenta Donalda Trumpa nemá zmysel vyčkávať. Takže zdá sa, že už nerátajú s tým, že by Trump niečo mohol zmeniť. Keď sa pozrieme, čo tomu predchádzalo, tomuto rozhodnutiu, okrem toho, že je to reakcia na Obamu a to vyčkávanie, že čo teda tá Trumpova politika, pretože z toho boli nešťastní. Hovorím, jeden náš prezieravý poslucháč tvrdí teda, že vedel od začiatku, že z Trumpa nič nebude a nič nepresadí a nič nezmení. Ale videli sme tú nervozitu aj v prípade Šimečku a týchto našich prestitútov, jak sa zrazu byli do prs, že oni nie sú proamerickí, no lebo sa navážali do Trumpa. Ale vidíme aj na Bátorovej reakcii, zrazu môžu kritizovať mnohé veci okolo Trumpa, ale tá zásadná geopolitická línia, geostrategická sa nemení, čiže zostávajú spokojní. Už vidia, že aha, nie je to také hrozné, ako sme predpokladali, že naozaj na to je zastaralá štruktúra. No tak Šimečka môže zase byť spokojná, môže zase byť proamerický, nie? No veď práve, takže v tomto prípade môžu byť spokojní. No čo tomu predchádzalo, tieto sankcie americké? Americkí zákonodarcovia aj v snemovni reprezentantov, aj v senáte schválili také opatrenia, ktoré sťažia prezidentovi Trumpovi zrušenie sankcií proti Rusku. Schválili nové sankcie proti trojici krajín, Rusko, Irán a Severná Korea, s tým teda, že tieto tri režimy ohrozujú životne dôležité záujmy Spojených štátov. A už sme tu, Rusi si nesmú chrániť svoje záujmy, svoju hranicu a svoje štátne záujmy, ale Spojené štáty majú dôležité záujmy v Rusku, v Iráne aj v Severnej Koreji. Pardon, oni demokraticky chránia svet, to by nám tárali títo prestitúti. A že destabilizujú svojich susedov. Spojené štáty nikdy nikoho nedestabilizovali. A to je teda stanovisko vplyvných republikánov, ktorí by mali byť vlastne na Trumpovej strane, ale nie sú, takže hlasujú spolu s demokratmi takto. No a podobne aj Senát to schválil a vlastne tieto sankcie majú potrestať Rusko za jeho konanie na Ukrajine a v Sýrii a za zasahovanie do amerických prezidentských volieb v 2016. To je ich stanovisko. No a Trump vlastne naznačil ochotu spolupracovať s Ruskom a spochybňoval tvrdenia, že Moskva zasahovala do amerických prezidentských volieb, ale to vyvolalo nevôľu Deep Stateu a tých šašov, ktorí sú tam za republikánsku a demokratickú stranu, že by mohol prezident nejak sankcie zmierniť. No a to, čo oni prijali, tie opatrenia zakazujú prezidentovi zmiernenie ruských sankcií bez súhlasu kongresu. A dnes vyhlásil americký viceprezident Mike Pence zhodou okolností v Gruzínsku, že prezident sa rozhodol schváliť protiruské sankcie tak, ako ich výraznou väčšinou hlasov prijali obe komory amerického kongresu. Rusi s tým samozrejme rátali. A Washington je podľa viceprezidenta pripravený sankcie odvolať, pokiaľ sa Rusko zriekne deštruktívnych akcií. To znamená, že čo zovšadiaľ sa stiahne a bude láskavo robiť to, čo mu Spojené štáty dovolia. A čo je ešte symbolické? Viceprezident Pence vlastne prišiel do Gruzínska a stretol sa s účastníkmi vojenského cvičenia Noble Partner 2017, ktoré začalo pred jeho príjazdom. A na tých manévroch sa zúčastňuje
8 štátov a medzi nimi 1600 príslušníkov americkej armády. A podľa gruzinského velenia je cieľom dvojtýždňového cvičenia integrácia s armádami Severoatlantickej aliancie. Ak už toto nie je darček pre Rusov opäť a provokácia a naznačovanie, že NATO sa nezastaví nikde, možno až v Moskve. A tuto nás niekto bude presvedčať, že oni mali vždy dobré záujmy s Ruskom a chceli strategické partnerstvo. Tak jak v 2008 sľubovali Ukrajine členstvo v NATO, tak teraz spoločne 8 štátov s americkou armádou si tam vo veľkom cvičí a nacvičuje si integráciu. Veď Gruzínsko nie je členom NATO a už si nacvičuje integráciu s armádami Severoatlantickej aliancie. Proti komu? Proti Koreji pri ruských hraniciach? No a na tú návštevu reagoval hovorca Kremľa Dmitrij Peskov s tým, že Moskve neprekáža posilňovanie vzťahov USA s ruskými susedmi. Znepokojenie vyvoláva približovanie západnej vojenskej infraštruktúry k ruským hraniciam. Ale to veľmi dobre vedia aj v Bruseli, aj v Pentagone, aj geostrategovia vo Washingtone. To veľmi dobre vedia, že to približovanie vojenskej infraštruktúry potom provokuje zase ruské teda prípravy. Ale čo je zaujímavé, mainstreamový komentár, opäť z aktualit, komentátor mainstreamový sa zamyslel nad tým, že vlastne Moskva a Washington majú tie rozpory momentálne, a že o pár rokov, to je zaujímavá úvaha, že sa obe krajiny precitnú vo svete, v ktorom už budú nezaujímaví, pretože smerodatnými hráčmi bude niekto iný. A že v budúcnosti to bude Európska únia, Čína, dokonca sa rodí Turecko. To sú úvahy. A čiže bez Ruska a USA budú zrazu EÚ, Čína, budú rozhodujúci partneri a ešte k tomu Turecko. Takže napriek tomu, že realita je taká, môže si blúzniť mainstreamový novinár a tárať. Vôbec ako sa nezamyslí nad tým, že ten problém rusko-americký sa týka celého sveta, že okolo EÚ a Čína len tak neprebehnú, že sa ich to nejako nedotkne a ešte k tomu Turecko, pretože si budú musieť hľadať vzťahy a rôzne kombinácie, keď budú chcieť zaujať pozíciu vo svete, či už s Ruskom, či už proti Rusku, alebo s Američanmi a tie vzájomné vzťahy si urovnať. A pokiaľ americkí zákonodarcovia sa za každú cenu snažia zabrániť možnému rozmrazeniu vzťahov medzi Ruskom a Spojenými štátmi, tak je to presne ten plán na Trumpa a Deep State, aby nemohol urobiť vôbec nič, ak by vôbec chcel. A prispel k tomu normalizovaniu bilaterálnych vzťahov. Pričom guru zahraničnej politiky, ako som ho na začiatku spomínal, Henry Kissinger, práve normálne bilaterálne vzťahy medzi Ruskom a Spojenými štátmi považuje za zásadný prvok akejkoľvek novej globálnej rovnováhy. Čiže úvahy o tom, že Rusi a Američania jedného dňa už nebudú hrať dôležitú úlohu vo svete, ale že tam už bude stať Európska únia, Čína a prípadne Turecko, no skôr by som dôveroval tomuto Henry Kissingerovi aj s tou zákulisnou špinavou politikou, ktoré má bohaté skúsenosti od 60. rokov, ako pomýlenému mainstreamovému komentáru. Ale je tu tá základná vec. Zásadný prvok novej globálnej rovnováhy sú normálne bilaterálne vzťahy. Ale Američania idú ďalej. Oni naďalej aj pod Trumpovým vedením v tom duchu NVO, to znamená projekt pre nové americké storočie, a Pax Americana, čiže americký mier štýle Rímskej ríše, mier tomu, kto poslúcha, kto nie, toho prevalcujeme, sa púšťajú aj do Číny. Rozohrávajú veľkú tú hru, aby boli teda v rámci nového svetového poriadku tým jediným dominantným. A tu tieto zvratené predstavy panujú aj v prezidentskom paláci na Slovensku a v rôznych mimovládkach, že so Spojenými štátmi za krajšiu budúcnosť. No a poradcovia prezidenta Trumpa už zostavujú zoznam hospodárskych sankcií proti Číne. Uvádza to americký server Politico, ty si ho včera pekne definoval, ľavičiarsky, proamerický a vôbec nenaklonený nejakému porozumeniu. Ale podľa Roba a ostatných tam vo vláde zavádzajú a klamu. To len tak. No. Takže Politico sa odvoláva na úradníkov Bieleho domu s tým, že poradcovia už cez tento víkend pripravovali sankcie a pokračujú v tom. Konečné rozhodnutie možno očakávať už tento týždeň, tvrdí server. A výhrady sú v tom, že je problém so Severnou Koreou. A pretože Čína v tomto smere nič nerobí poriadne, treba pritlačiť na Čínu. Túto naliehavosť akejsi stratégie proti Číne, ale veď tá bola vždy,
to nie je novinka, len teraz to spájajú s tým, že v piatok testovali Severokorejčania medzikontinentálnu balistickú raketu. A vlastne to je jadrový arzenál, ktorým by mohli ohroziť Spojené štáty. A že Trump je presvedčený, že Čína nerobí nič preto, aby zastavila tieto snahy Korejskej ľudovo-demokratickej republiky, čiže komunistického režimu. A zároveň Američanom prekáže, že Čína má určité nečestné obchodné praktiky, ako uvádza Politico. No a niektorí jastrabi v poradnej skupine Bieleho domu, tam patrí napríklad Stephen Miller, poradca, aj Steve Bannon, aj ekonomický poradca Peter Navarro. A tí presvedčajú, aby tvrdo išiel proti Číne a zaujal teda Trump rozhodné stanovisko. Takže v hre je, že sa zavedú clá na dovoz čínskej oceli alebo sa stanovia kvóty na import tejto čínskej ocele, prípadne budú ešte ďalšie sankcie. A Trump sa tým netajil, pretože ako on komunikuje so svetom cez Twitter, tak napísal na Twitteri, že s Čínou som veľmi nespokojný, naši bývalí hlupí vodcovia im dovolili zarobiť 100 miliardy dolárov ročne a ohľadne Severnej Koreji ale neurobili nič. Nedovolíme, aby to pokračovalo. Čína by tento problém mohla ľahko vyriešiť. V tom má pravdu. Bez Číny by Severná Korea zajtra skončila, ale ako sme si hovorili pri našich úvahách geostrategických, Čína ich má na testovanie túto Severnú Koreu. Je tam Japonsko, sú tam všetko americkí spojenci dookola, tak si tam udržiava túto Koreu, ktorá ich straší tými balistickými raketami a zároveň si teda uplatňuje svoje hospodárske aktivity, no ale takisto ako ktorákoľvek iná veľmoc. Ale je tu jeden nebezpečný faktor, ako vidíme, a proti Rusku sa ide, a proti Číne sa ide, a tí poradcovia sú presvedčení, že konajú správne. Je tu vyhlásenie admirála amerického námorníctva Scotta Swifta, ktorý vyhlásil, že je pripravený začať jadrový útok na Čínu, ak to prikáže prezident. To vyvolalo ako reakciu aj v Číne jeden doslova šialenec. Admirál amerického námorníctva Scott Swift, ktorý si vyhlási, že on by bol schopný začať jadrový útok na Čínu. Tomu sa tu nejaká pozornosť nevenovala, že do akej miery je toto súdnosť. No odborníci jasne, že posudzujú, že ten konflikt medzi jadrovými mocnosťami by mal veľmi veľké následky a pre celý svet. A reagovali na to vojenskí analytici čínskeho portálu Sohu s tým, že na adresu Scotta Swifta vyhlásili, že to je ďalší šialenec a mohli by to byť len bláznivé reči. Ale keď to povie generál v takejto pozícii, to znamená, že takéto šialené zámery sú možno aj v hre. A jasné, že Spojené štáty sú zvyknuté na to, že rozhodujú o komkoľvek v úlohe hegemona a pustia sa do Ruska, pustia sa do Číny, budú ich provokovať. A zdá sa, že to jednoduché to zadržiavanie vlastne pri tých hraniciach a tie tlaky rôzne nestačia. Tak teraz si tohto bláznivého admirála si vlastne vytipovali, aby trošku zabubnoval na bubny vojny, že aká príde reakcia. A tá totálna konfrontácia medzi Čínou a Spojenými štátmi môže hroziť napríklad v Juhočínskom mori. A to, tie Swiftové slova to mali byť ako akási hrozba. A reagoval už na to aj čínsky prezident s tým teda, že Xi Jinping, teraz keď bola príležitosť 90. výročie čínskej armády. No a samozrejme, takisto Číňania si nechajú brnkať po nose a vyhlásil, že nedovolia Číňania, aby im ktokoľvek zobral akúkoľvek časť ich územia. A ide o sporné ostrovy v Juhočínskom mori. Tam je spor medzi Čínou, Vietnamom a Filipínami a Japonskom. No ale do tejto napätej situácie vstupujú Spojené štáty, ktoré tam posielajú vojenské lode do tejto oblasti a tvrdia, že iba chcú zachovať voľné námorné trasy pre obchod. No a do tohoto Swiftové vyhlásenie, takže ako vidno aj s Čínou sa hrá konfrontácia a hegemon si myslí, že môže ešte v dnešnej dobe sa vyhrážať jadrovými zbraniami. No nepovedal to Trump, ale povedal to ten admirál, ale to je teda na vážne odborné posúdenie takéto vyhlásenia, takejto funkcii, keď niekto tvrdí. No a je tu tá konfrontácia v Juhočínskom mori a nehovoriac teda ešte o tých obchodných sankciách a otázka Koreji. Čiže tlak na Rusko, tlak na Čínu, konfrontácia. A ako sa to môže ďalej vyvíjať? Putin nedávno, keď bol vo Fínsku teraz, tak hovoril o tom, že Rusko reaguje na akcie Spojených štátov zdržanlivo. Ale v určitej chvíli už nebude možné toto hrubé správanie sa ďalej trpieť.
a bude nutné odpovedať. A Putin, ktorý teda vyžaruje takú vnútornú vyrovnanosť a takú štátnickú, taký štátnický prístup bez emócií, nejako admirál s jadrovými zbraňami alebo Trump na Twitteri alebo McCainové záchvaty, tak poukázal na to, že Rusko je už dlhšiu dobu najrôznejším spôsobom provokované. Predtým teda spomínal aj to vypovedanie ruských diplomatov a zavádzanie rôznych sankcií. A v tom zmysle teda, že Rusko bude musieť nejako odpovedať, zatiaľ to bolo toto opatrenie s americkou ambasádou, a okrem toho vyhlásil, že Rusi sú ochotní spolupracovať s neutrálnymi krajinami, ktoré susedia v Baltskom mori, tým narážal na Fínsko, ktoré ešte nie je členom NATO. Protipol toho, ako neustále počúma propagandu, že Rusko chce obsadiť pobaltské krajiny a chce zopakovať ukrajinský scenár a gruzínsky scenár. No ale ako vidieť, aj Čína v podstate a Rusko sa navzájom potrebujú pri tomto tlaku, pretože práve teraz v Baltskom mori bolo aj námorné vojenské cvičenie Ruska a Číny. A ako sa Putin aj vyjadril, to je prvok stability vo svete. Ako natrúť s týmto rôznym americkým plánom, ktoré hovoria o stabilite, ale pritom provokujú jednu aj druhú krajinu. Ale čo je zaujímavé, to cvičenie, keď lode čínske aj ruské vojenské vyplávali z ruskej námornej základne neďaleko poľských hraníc a súčasťou manévrov bolo precvičovanie streľby na ciele vo vzduchu a na mori. Takže toto vyhrocovanie konfrontácie je vidieť, že dochádza trpezlivosť už aj Rusku a Číne. A ťažmo budeme čakať, že budú nejakí iní hráči na svetovej scéne, pretože keď nebudú normálne vzťahy medzi Ruskom, Čínou a Spojenými štátmi, tak to bude problém pre celý svet. Ale to, čo sa predvádza v Spojených štátoch, výstižne napísal Finian Cunningham. To je pre informačný portál Information Clearing House. To je človek, ktorý 20 rokov pracoval ako redaktor a spisovateľ pre médiá ako The Mirror, Irish Times, Independent. Dodnes je publicistom pre Press TV a pre portál Strategic Culture Foundation. A je to odborník na medzinárodné záležitosti. Takže zamyslel sa nad tým, ako to vlastne funguje medzi týmito krajinami, a dospel k určitým názorom, ktoré stoja za pozornosť. A uvádza. Je to skutočne absurdné. Najškodlivejší štát na Zemi, ktorý nelegálne bombarduje a zabíja civilistov v niekoľkých krajinách súčasne, tajne vyzbrojuje teroristických spolupracovníkov na Blízkom východe a podvratným spôsobom zasahuje do volieb v krajinách po celom svete, má odvahu prednášať ostatným o čestnosti a uchyľuje sa k sankciám, vysmieva sa medzinárodným zákonom a pravidlám obchodu. A v tej súvislosti uvádza, že je veľmi pravdepodobné, že prezident Trump tie zákony a tieto sankcie podpíše, s čím Rusi teda aj rátali. A definuje Trumpa, že vzhľadom na tú prebujnelú rusofóbiu v Spojených štátoch sa stáva z neho skrachovaná existencia. A dospieva k tomu názoru, čo aj my hovoríme o týchto bláznoch, ktorí majú tieto plány, že skutočne len málo duševne zdravých a príčetných ľudí, okrem amerických politikov a mediálnych odborníkov, by privítalo ďalšie zhoršenie vzťahov medzi dvoma svetovými jadrovými mocnosťami. Povedané, Moskva až doteraz ukazovala veľkú trpezlivosť a ochotu, keď sa pokúšala zlepšiť bilaterálne väzby, ale americká politická elita neprejavila žiaden záujem o dosiahnutie uzmierenia, ako keby túžili po smrti. Ale Lubo, to nejde o to, že oni neprejavili záujem o nejaké uzmierenie. Oni vyvolávajú ten konflikt. To je ešte presne vyvolávajú. Naopak. Áno. Ešte to stupňujú. A pokračuje teda v tom, že aj Európa má výhrady vzhľadom na tie sankcie, lebo minule sme to mali v téme postihne energetický priemysel v Európe, transakcie, ktoré majú európske firmy s Ruskom a energetický trh, ktorý je v Európe. A vlastne to aj nemecké ministerstvo zahraničných vecí, napriek tomu, aká je Merkelová, vystúpilo s tým, že Spojené štáty podkopávajú európsku energetickú bezpečnosť a vlastne využívajú tie sankcie ako nástroj na posilnenie amerických priemyslových záujmov.
A americká, Spojené štáty v tomto prípade vlastne nesankcionujú až tak veľmi Rusko, ale svojich vlastných spojencov. A samozrejme, to je to, o čom celé to, ten americký záujem o sankcie proti Rusku ide. Ale Cunningham odhaľuje, v čom je tá podstata? Prečo sú tie obvinenia Ruska? Prečo je ten tlak? A tvrdí, že tu nejde o to usmerňovať nejak Rusko politicky, ale všetko je to preto, lebo sa podsúvajú americké dodávky plynu na nový európsky trh, ktorý by mal nahradiť ruský export. Ešte keď Trump navštívil Poľsko, tak ponúkal Poliakom a iným, aj ďalším stredoeurópskym krajinám, aby nakupovali americký plyn, napriek tomu, že to zásobovanie zo Spojených štátov bude oveľa drahšie ako z Ruska. Podľa Cunninghama to je dôvod, prečo aj Trump nepodpíše nové, teda podpíše, nie že nepodpíše, podpíše nové protiruské sankcie, pretože napriek tomu, že sa občas vyjadruje o normalizácii vzťahov s ruským prezidentom Putinom, Trumpovou hlavnou prioritou je podporovanie amerických obchodných záujmov. A chce znížiť ten priepasný americký obchodný deficit aj tým, že donúti Európu nakupovať americký plyn namiesto ruského. A preto tento odborník na medzinárodný vzťah konštatuje, že ten transatlantický zväzok medzi USA a Európou, o čom my počúvame od rána do večera, o našich transatlantických väzbách, je len zástierka pre Američanov, aby mohli komandovať štáty, ktoré považujú za vazalov. A Rusko je neustále napadané a očierňované, aby mali ospravedlnenie pre túto hegemóniu. Veď to počúvame od týchto našich pseudoexpertov, že bez Spojených štátov, kto nás ochráni, pretože znovu to tu bude a Sovietský zväz, a invázia a všetko to Rusko zaberie a bude tu to ovládať a vytvoriť nejakú novú sovietskú ríšu. No na to potrebujeme Američanov. No Američania pri tomto strachu môžu taktizovať s čímkoľvek, aj s tým, že ovládnu naše trhy. A ako Cunningham napokon konštatuje na záver, tam vonku je veľký multipolárny svet. Rusko, Irán, Čína a Európania. A pokiaľ tí posledne menovaní ako Európania začnú fungovať efektívnejšie, musia sa odchýliť od amerického trucujúceho tyrana a nechať ho, nech si zhnie vo svojom vlastnom rozklade. Je to jednoduchý scenár, asi také ľahké to nebude, zbaviť sa tohto tyrana, pretože to by chcelo nejakú kolektívnu politiku v rámci Európskej únie a vieme, ako funguje Európska komisia, Európska únia a títo európski vodcovia, ktorí naopak nie sú schopní uskutočňovať samostatnú európsku politiku. Treba ale povedať, podotknúť jednu vec, že európske firmy a tieto energetické vyvíjajú tlak na Merkelovu. Áno, nemecká podnikateľská sféra od začiatku, pokiaľ išlo o sankcie, vyvíjala tlak, že to nie je v prospech nemeckého hospodárstva. Že sú tam politické záujmy. Jasné, že politické záujmy sa prispôsobujú predovšetkým ekonomickým záujmom. Tuto aj vidíme napriek tomu, čo Trump rozprával. Ale otázka deficitu, otázka energetickej lobby, otázka toho ovládnuť európsky trh, odstaviť Rusov, tak o akej normalizácii vzťahov môžeme hovoriť. A ten tlak a tie sankcie vlastne dopadajú aj na spojencov. Konečne si to v Európe uvedomujú. Uvedomujú si to tie firmy, ktoré pôsobia v oblasti energetiky, ale na energetike sme závislí všetci. A teraz ten tlak na politikov. A či naozaj dojde k tomuto rozkolu americko-európskemu vzhľadom na tie sankcie a tlak, to bude zaujímavý ďalší vývoj. Takže Európska únia musí veľmi takticky, a teraz nemyslím len súčasných eurobyrokratov, ale my ako Európa, ako celok, aj v budúcnosti, ak by už tieto štruktúry eurobyrokratické neexistovali, treba si nájsť tú svoju vlastnú politiku vo vzťahu aj k Spojeným štátom, aj k Rusku. A nenechať si diktovať. Ale v tomto štádiu európski politici na to zatiaľ, aspoň tí, ktorí sú pri moci, nemajú napriek tomuto konfliktu. To som sám zvedavý, ako sa to vyvinie. Či Európa opäť sa podriadí americkému tyranovi a nechá sa okašľať aj v tomto energetickom trhu, alebo to naopak rozdelí Európu a Spojené štáty a začne sa nejaká nová európska politika. Niekto by ma mohol podozrievať, že to je prílišný idealizmus, aby sa tieto veci napravili, ale prečo nie? A tá spolupráca Európy, Ruska a Číny, ale takisto so Spojenými štátmi, ak budú mať záujem, ak nebudú chcieť byť hegemónom, ak nebudú chcieť diktovať, ak nebudú vyrábať umelé hrozby, ale žiaľ,
zatiaľ sa im v tomto smere darí, lebo vidíme aj v rámci informačnej vojny, že ešte stále majú podchytené masy, majú podchytené davy a ten úspešný strach šíria, tak ako sme si aj včera hovorili, pokiaľ išlo o prednášku na strednej škole v nemenovanom okresnom slovenskom meste. To šíria aj medzi mladými ľuďmi, aby si takto pripravovali teda čerstvých voličov a čerstvých podporovateľov, aby ich krmili tým strachom. Zároveň budú hovoriť o strachu a zároveň krmia strachom týchto svojich ďalších pokračovateľov, aby teda tie vzájomné vzťahy nie aby boli normálne, aby sme hľadali cesty k sebe, ale naopak plné ústa európskych hodnôt, plné ústa ľudských práv, plné ústa nejakého historického odkazu, aby sa predchádzalo konfliktom a vojnám. A pričom sami vytvárajú tú desivú atmosféru a tú konfrontáciu. Od prezidentského paláca až žiaľ cez rôzne think tanky a mimovládne organizácie, ale až po úroveň základných škôl, ako sme včera tiež počuli reakciu nejakej pseudoučiteľky, ktorá sa tam rodičovi pre odlišný názor vyhraža sociálkou a odoberaním detí, lebo nesúhlasí s týmto spôsobom, čo sa vtĺka do detí. Áno, v predchádzajúcom režime sa samozrejme nedalo spochybňovať, že prídete do školy a poviete, neučte nás tu o Leninovi, neučte nás o VOSR a nehovorte deťom nezmysly. A niečo iné počúvali doma a niečo iné počúvali v rámci tej propagandy. Ale tam sme sa znovu dostali. Hoci nám havloidi hovoria o kvalitatívnej zmene spoločnosti. Dnes tiež nemôžu hovoriť niečo v škole, niečo môžu doma. Ako sa zdá, keď si chcú slobodne diskutovať to, čo si ty od začiatku hovoril o slobode prejavu. Aha, tak sa začneme vyhrážať paragrafmi, extrémizmom, udavačmi ala benči, aktívnymi učiteľmi, ktorí sú schopní ísť udávať rodičov. Tak kde sme sa tu dostali? Nikam sme sa nedostali, sme stále tam, kde sme boli pred 30 rokmi. Nie, možno, že chvíľu sme sa dostali, to je pravda, ale veľmi krátku chvíľu. A teraz cúvame a posúvame sa skutočne do toho najhoršieho obdobia až do 20. rokov minulého. Ako, ja keď som to sledoval, a teraz ma oprav, lebo ak sa mýlim, ale z čoho mi je najviac na zvracanie, je to, že ja, keď som sa pozeral, bo nežil som to, tak som musel za tie roky to tu nejak pátram rôzne po týchto aj s ľuďmi, ak sa bavím, tam mi stále vychádza, že najväčšia sloboda slova a prejavu bola za Mečiara. A toto je pravda, tak to je ale sacramentsky smutné ľudia. Samozrejme boli, to vieme, mafiánske vojny boli, tunelovanie, privatizácia. Teraz sa bavím o takýchto veciach. Ale mohlo sa povedať, to je pravda, čokoľvek, len tak paradoxne. Dnes, keď sa pozrieme, všetky médiá píšu to isté, myslím oficiálne. Oficiálne, či je to verejnoprávna televízia, či je to súkromná, či sú to rôzne printy, neberiem alternatívnu scénu a internet. Vtedy internet nebol, to je úplne niečo v ňom. Teraz všetci presadzujú jeden jediný správny názor. Za Mečiara boli opozičné noviny, rúbali do ňoho televízne stanice, noviny, časopisy a bola tá konfrontácia názorov. A ja takisto môžem povedať, že začiatkom 90. rokov, hoci takisto boli rôzne ako problémy s určitými názormi, ale nebol ten tlak taký systémový a súviselo to aj s tým vlastne, že v podstate sme ešte nikam nepatrili, pretože z východu sme už utekali a na západ sme sa chceli etablovať a pozoroval nás jeden aj druhý tábor a takisto tu zapasili sily, ale tie sily, ktoré mali plné ústa tej demokracie a to, že bude nový systém a otázka spravodlivosti a občianskych práv, tie s nástupom dzurindizmu od 98. to chytili do rúk. Dobre, že teraz sú Ficovci, ale to je v podstate to, čo si hovoríme, to je jak dnešní republikáni a demokrati v kongrese. To isté, no. A stupňuje sa ten tlak na to, aby človek držal hubu a krok. A približuje sa to, a to už nie v tom štádiu, áno, môžeme oponovať, pretože ktorýkoľvek liberálko by nám povedal, vysielate za komunistov, by ste nemohli vysielať, nemohli by ste sa rozprávať s ľuďmi, lebo by vám vôbec neumožnili. Áno, to je ten posun. Ale to je to pozlátko demokracie. To nie je skutočná demokracia, pretože ako náhle nemáte tie správne systémové názory, tak ak nie ste kriminalizovaní, ak nie ste, nie je na vás útočené, ak nie sú ekonomické tlaky, pretože aj toto je systém, že v podstate
je na vás vyvíjaný ekonomický tlak, má problémy celá vaša rodina. V týchto metodách oni pokračujú. Preto im hovoríme, darmo, že sa hrajú na liberálkov. Sú to neomarxisti, sú to neobolševici. Svojim vystupovaním, svojimi názormi a svojou praxou. Môžu si dať moderné okuliare, môžu si dať moderné brady, môžu mať aj moderné obleky, ale vo vnútri sú to tí najprimitívnejší bolševici zo 48., ktorí sú schopní prevalcovať každého, pretože nemá ich ideálny názor. Lenže vtedy to bolo budovanie komunizmu a dnes je to budovanie liberálnej demokracie. Vtedy sa pozerali na Kreml, teraz sa pozerajú na Bielý dom. A je to to isté otrocké prisluhovanie a chcú, aby sme všetci boli takými istými otrokmi. Dáme si prestávku a o nejaký 5 minút sa opäť vrátime. Mňa by zaujímalo naozaj, keby poslucháči potom aj jak na telefón, tak aj e-mailom. Napíšte, čo si myslíte o tom, čo sa týka teraz toho, toho magáta, toho zákona, že či teda majú ľudia právo si vyjadrovať svoj názor alebo v určitých veciach by teda nemali a mali by držať hubu a ak nebudú, tak ich pozatvárame. Vítajte do poslednej časti dnešnej informačnej vojny. Ľubo. Najprv ti poviem, že ma potešila hudobná dramaturgia, keďže zaznel Deep Purple zo 75. A len v tej súvislosti uvediem, že aj komunisti mali odvahu v 78. alebo niekto šikovný vydať tento album v vtedajšej socialistickej krajine a dal sa normálne kúpiť. Na Slovensku alebo v Československu? Suprafon to myslím vydal a dal sa kúpiť áno v Československu. V tzv. Hudobninách. Tento skladbu, možno, ktorý... možno mali radi tú tmavo-fialovú, ako, ako majú radi aj katolíci. Dáme si telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pani Jano Veľké Leváre. No, chcel som pochváliť ten výber hudby, ten Deep Purple. Zase ma Ľubo predbehol. Pani, chcem sa opýtať na jednu vec, alebo takto konštatovať jednu vec, že iba včera prebehla správa, že Fico sem prideli 60 kusov bubušov. No, bavili sme sa o tom včera, no. No, no. No, ale že oni už po Bratislave behajú dosť v takom veľkom ako si po počte, že nie je zvykom, že by som to takto videl. Tak si hovorím, že to bola jeho expresná dodávka. Toto. A to môžu byť turisti zase. No, neviem, takto, však teda ja som v Bratislave v jednom kúse od 15 rokov, tak ja niektoré leto nevidím vôbec bubuša, niekedy občas, ale teraz čo ich vidím, aj v Borimál boli včera, náhodou som tam bol, nechodím tam nejak, no a v centre mesta ich vidím nejak husto. Či sa nestalo to, že tých 7000 kusov, čo ich tu držali na tajňaša, že ich rozpustili. A podľa mňa B je správne, chlapci. Podľa mňa B je správne, oni ich rozpustili, tých 7000 kusov, čo tu už je. Dobre, ďakujeme. Ja k tomuto nemám informácie, takže nebudem sa k tomu vyjadriť. Ale, Ľubo... Pravda, že v hlavnom meste vydávame častejšie. Som mal tiež možnosť vidieť minule takisto v hijabe osobu s dvomi deťmi a stále častejšie. Zatiaľ je to ojedinele, to nie je prípad viedenského metra, kde vidíte záplavu a môžete mať z toho dobrý pocit alebo zlý pocit podľa toho, ako človek vníma realitu okolo seba. Takže je to stále čistejšie. Či je to z tých imigrantských vln, či sú to turisti, alebo či je to cez iný kanál ľudia, ktorí sú tu. Ale ako hovorím, áno, je to stále častejšie, ale zase máme to skúsenosti takisto, ako nám tu telefonujú ľudia s rôznymi turistami, ktorí sú zo západnej Európy a tí naopak si pochvaľujú, že u nás to nie je také hrozné ako v Paríži, ako v Bruseli. A Jano z Levárov by bolo dobre, aby si zašiel na chvíľku do Viedne na kávu, alebo tak. Dáme si telefón a dobrý večer. Dobrý večer, poslucháč, verný, zaznite. Jednu vec by som chcel, včera som počúval reláciu, kde ste Vínorov rozprávali na margo toho použitia zbraní a niečo podobného. Osobne si myslím, že tá mentalita, myslenie tých bubušov, jak ich nazývame,
je tak veľmi nízke, že mám pocit, že oni na iné, ak na zvuku Kalašníkov ani nepočúvajú. To je pravda. Toto ja nevravím, že nie. Ja iba hovorím, že on keď si zmyslí, že vás pichne do chrbta v supermarkete, keď budete tlačiť pred sebou košík s deckom, tak to urobí a nepomôže vám nič. Toto hovorím. Áno, ale keď tam budú dvaja, traja ľudia, ktorí sú držiteľmi zbrojného preukazu a v zmysle zákona, ktorý to umožňuje, je to inštitút nutnej obrany alebo krajnej núdze, zbraň môžu použiť. A ja osobne si myslím, že takýto príklad, keby sa stal 1, 2, 3, že tí ľudia sú schopní a ochotní sa brániť aj navzájom, tak je to vynikajúca medicína na tých polointeligentných bubušov, pretože keď si zoberiete aj v krajine, odkiaľ títo ľudia pochádzajú, tak to vedenie tej krajiny nikdy nie je nejaký mierumilovný slnečka. Vždycky je to tvrdá ruka, je to diktátor a to je jediné, ich drží na úzde. Ja s vami úplne súhlasím, ale pointa moja bola včera v tom, že čo keď ten 1, 2, 3 budete vy napríklad. Rozumiete? O tom nejde. Mne záleží na tých troch. Hej? Jasne, že keď on vyťahne nôž niekde v Texase, tak samozrejme, že nebude rýchlejší ako guľka. Ale mne ide o to, rozumieť, lebo ak teraz čo, na čo vyrábať si problém a potom ho riešiť zbraňami, keď sa dá ten problém tomu predísť. Mne o to išlo. To je úplne najlepšie riešenie. To je samozrejme, ja som absolútne zastanca toho riešenia. Ale inak s tým, čo ste povedali, samozrejme, že súhlasím, pretože pokiaľ máte nízke pudy a intelekt nízky, tak bohužiaľ na vás platí iba hrubá sila. Áno, s tým súhlasím. Bohužiaľ, áno, lebo bohužiaľ Európanovi, keď slušne dohovoríte, prepáč, toto sa naše kultúre nerobí, normálne kultivovaný, civilizovaný človek na takéto niečo zabere. Primitív na to nie je schopný zabrať, naopak on to považuje ako vašu slabosť, že sa neviete ináč braniť. V jej kultúre je hnev prejav určitej síly nadradenosti, u nás je to prejav slabosti, že ste nezvládli vlastné emócie. Áno? Takže oni sú tí ľudia natoľko primitívni, natoľko, až povedal by som, na hranici debility vo veľa prípadoch, že skutočne našim myslením my ten problém vnímame úplne ináč než oni. A naozaj mám pocit, že niekedy to riešenie iné ani nefunguje. Proste oni potrebujú, tak jak to majú doma, potrebujú raz do ruku prísne pravidlá a iné podľa riešenie neexistuje. A možno, že jeden elementárny prípad, kedy by to 3 a 4 kúpili, napríklad, čo bolo v tom Berlíne na tie Vianoce, keby tam bol dvaja, traja Nemci ozbrojení a dali by 4-5 prepačením dole, tí ostatní by, myslím si, že skončili s tými násilnostiami, tak skoro by ich nezopakovali. To je môj názor na vec. Takže ja osobne som pripravený sa brániť, či by bolo treba. Jasne. Máte na to plné právo. Ďakujeme veľmi pekne. No ale tu ide o to, presne Ľubo, čo si hovoril, že verejné popravy a takýmto spôsobom ich odrádzajú od týchto vecí. Lebo to riešenie, samozrejme, ktoré tu zaznelo, treba sa brániť. To je elementárna povinnosť človeka. Každý druh bojuje o prežitie v prírode. Sú nastavené určité prírodné zákony, veď keby neboli tie prírodné zákony, tak sú slabšie druhy, silnejšie, ale nevykynožia sa medzi sebou. Sú určité pravidlá nastavené a každý ten druh sa snaží prispôsobiť prostrediu, uniknúť predátorovi. Predátor sa tiež nenažerie tak, že vyzabíja celé stádo, aby potom nemal čo hrať, ale tieto sú tam pravidlá. A my máme takisto určité pravidlá a my ako druh, tým pádom by som povedal bielý Európan, my sa úplne vymýkame, pretože my pracujeme na vlastnom sebazničení, na vlastnej sebalikvidácii. Ale najhoršie je, že tá prevencia, ktorá by tu bola, to, o čom rozprávame, že si chránime svoje teritorium, chránime si svoje hranice. Ako som hovoril, kto je turista, kto chce študovať a má záujem pozrieť si našu kultúru v poriadku, ale nie zneužívať systém a terorizovať ľudí. A ako náhle sa bránime, tak máme tu vlastných kolaborantov, ktorí nás udávajú, prenasledujú, označujú, stíhajú, kriminalizujú. A takže toto je problém z dvoch strán, aj zvonku, aj zvnútra. Áno, možno treba sa najskôr vysporiadať s tými kolaborantmi. Máme telefonát, dobrý večer. Dobrý večer. Ohledne ako takhle použitie zbraní v našej zemi je to docela dosť problematické, pretože tie soudy ako takhle k tomu pristupujú ako dosť tvrdie. Jo? Tam naše zákony jako takhle nejsou tak, nechci říct, benevolentní, jako třeba v tom Texasu, jo? Tam spousta lidí, třeba co v České republice mnohdy používá zbraň, tak ten soud na to pohlížel docela dost jako třeba, že to bylo už přehnané, jo,
je nakonec spíš odsouzen ten člověk, který tu zbraň použil v rámci jakože sebeobrany, než aby soudili toho útočníka, jo? To je právě že docela problém tady u nás, tohle, když, jo. Dobré. Pokud se nezměnil zákony, tak spousta lidí má i problém, nebo i strach prostě tu zbraň použít, prostě, aby nakonec ten zákon se nepoužil proti němu, jo. Dobre, ďakujeme. Áno, to je problematika primerane. Ja si myslím, že keď budeš stať proti Bobušovi, čo mám v ruke nôž alebo zbraň, tak nebudeš trikrát rozmýšľať nad tým, že čo sa bude diať potom. Pretože... To bolo naznačené, vieš, že máš problémy so zákonom. Teba aj v rámci sebaobrany, teba budú súdiť a teba budú pranierovať. Neprimeraná. Čo je primeraná sebaobrana, keď vás niekto... Aj, ale Američania majú také porekadlo, alebo... hovoria takú vetičku, že dead men tell no tales. Takže zoberieme ešte jeden telefonát a potom sa pozrieme ešte na jednu. Dobrý večer. Dobrý večer, ešte raz, Jano. Prosím vás, tam ten útok v Hamburgu, čo bol. Neviem, mnohí naši poslucháči určite počúvajú aj české rádia. A tam bolo hovorené, že keby tam nezasiala ruská proste občanka, tá ho zastavila v tom Hamburgu útokom stoličkou, že išla po ňom. No a on bol ňou tak zanepráznený, že potom už nemohol pokračovať a až potom ho spacifikovali. To znamená, že ona keby nezautočila, Boh vie aké, nechcem povedať škody, hej, ale Boh vie koľko by bolo ešte mŕtvych alebo ranených. Dobre, ďakujeme. Ja toto zase tiež neviem. Viem, že ho tam spacifikovali tí ostatní nakupujúci, čo naháňali von. Lebo chcem sa jednu vec spýtať. Čo si hovoril o tom s tým súdnictvom OECD? Vieš to vyhrábať ešte raz? Čo si to hovoril presne? Áno, že vo vnímaní nezávislosti súdnictva sme suverénne najhorší. Z toho vyplýva, že Slováci majú pocit, že sa spravodlivosti nedočkajú, respektíve, že systém praje bohatším či mocnejším. Tak fake news, Huďo, fake news. Ja ti dám teraz dnešnú správu takú istú, o tom istom, ale... V našom úspešnom súdnictve a nezávislom. Ale z tlačovej agentúry Slovenskej republiky len teraz... už to mám, už som to našiel. Najvyššiemu súdu Slovenskej republiky pod vedením súčasnej predsedničky Daniely Švecovej dôveruje viac ako štvrtina verejnosti. Vyplýva to z júlového prieskumu agentúry Focus. V porovnaní so stavom, keď najvyšší súd viedol jej predchodca Štefan Harabin, je to viac ako štvornásobný nárast. Respondenti viac dôverujú súčasnému najvyššiemu súdu pod vedením Daniely Švecovej 26,7% ako predchádzajúcemu najvyššiemu súdu. Takže a Švecovej dôverujú podľa prieskumu viac vysokoškolsky vzdelaní ľudia, ženy, respondenti z Trenčianskeho kraja a tiež respondenti, ktorí v celku dôverujú slovenským súdom a súdnictvu. A teraz mi povedzte, v Trenčianskom kraji, ktorí ste ženy, ktoré máte vysokoškolské vzdelanie, ako môžete v celku dôverovať slovenským súdom a súdnictvu, keď máte vysokoškolské vzdelanie? Ha? Toto by ma zaujímalo. Na ktorej planéte žijete a občas lezie... Štvrtina je zase málo, povedzme si, lebo tá dôvera by mala byť podstatne vyššia. Ale vieš, čo to vyplýva podľa mňa? To je zase len zmasírovania a nastavenia, proti komu máte byť. Švecová má konflikt s doktorom Harabinom. A všetci tí, ktorí sú štvaní, aby odsudzovali doktora Harabina, tak jednoducho sa automaticky pridávajú na stranu Švecovej. Bez ohľadu na to, aby chápali, čo je to za sudkyňu, čo je to za človeka, čo je to za odborníčku. Ale tým, že sú proti doktorovi Harabinovi, lebo tak sú nastavené médiá mainstreamu, tak tým pádom vyjadrujú vlastne podporu Švecovej. Takže neverím tomu, že vedia niečo o právnej praxi. No, dobre, pani Švecovej. Máme telefón, hneď zoberiem. Ja len chcem poslucháčom, tí, ktorí sú, nie sú až tak bystri, aby pochopili. Ľubo Hoďo sa teraz prepálil. Ty viac veríš prieskumu OECD než agentúre Focus? Nechám byť. Musím povedať, že na základe praktických skúseností
Áno, o nezávislosti súdnictva u nás nemožno ani hovoriť. Slúži bohatým a mocným súdnictvo. A ešte zákonom chráneným. To znamená, že tí, ktorí robia oficiálnu propagandu, Vít Benčík a spol. Dáme telefonát posledný. Dobrý večer. Áno, dobrý večer. Zdravím Nora, zdravím Luba. Ja ešte k tým zbraniam. No vo Francúzsku tam je jeden z najprísnejších zákonov, čo sa týka nosenia legálnych zbraní. No a keď v Paríži, v tom Bataclane, boli tí teroristi, tam bolo myslím, že nevyššie 100 obetí, preste si nepamätám. A oni to tam proste strieľali, jak zajace. Keby tam ten jeden z tých, tej kaverni, či kde to bolo, mal proste tam tak odbachne a už by nebol taký veľký masaker. Takže určite rácia by to mohlo mať tie zbrania proti týmto teroristom. Dobre, ďakujem veľmi pekne. 100% súhlasím, pretože tam jeden stačilo, keby možno dvaja, traja by bolo lepšie, keby mali zbraň. Nie, že oni tam prišli a strieľali, oni tam mali plno času na to, aby robili oveľa horšie veci. Skúste si to niekde dohľadať, čo, kde, komu odrezali a takýmto spôsobom sa tam chovali jak zvieratá. Takže áno, pravím v Spojených štátoch, nebudem hovoriť, že iba v Texase, ale okrem New Yorku, Kalifornie a Chicaga, a vo väčšine tých štátov, ak začnete na verejnosti takéto veci robiť, je veľmi, veľmi, ale veľmi veľká pravdepodobnosť, že z 20 ľudí okolo vás 10 tú buchačku budú mať. Hej, a nebudú otáľať použiť. Takže ale je to, čo hovoríš, aby sa nezmenili naše ulice na Divoký západ, tak preventívne. Áno. Tomu treba predchádzať, že takých ľudí si do krajiny nepustíme. A keď sa tu aj ocitnú, tak s nimi okamžite zúčtovať. A to v tom zmysle, že nemusia byť zastrelení na námestí, vyviesť pekne z tejto krajiny a nech idú tam, odkiaľ prišli, keď im vyhovuje tamojšia kultúra. O také obohatenie nestojíme. Dobre, a ja keď zhrniem teda dnešnú reláciu pekne ako v škole, hej, tak vlastne, čo sme sa dneska naučili podľa OECD, slovenská vláda robí najmenej pre svojich občanov zo všetkých členov OECD a slovenskému slovenské súdnictvo je nedôveryhodné a neviete sa dovolať. Je práva. Najhoršie zo štátov OECD, pretože aj predposledné Slovinsko, pokiaľ ide o tie body, o to skore, tak je na tom dvakrát lepšie. Tak to je vizitka, v čom žijeme a preto máme mať otvorené oči a vnímať reálne a rozmýšľať po svojom a nenechávať si nanucovať nejakú mainstreamovú propagandu alebo túto piatu kolónu, ktorá podporuje tento systém, pretože z neho úspešne profituje. Alebo máme aj ľudí, ktorí sú tak naivní, že veria, že toto štádium tzv. Liberálnej demokracie je tak dokonalé, že už nič lepšie nemôže byť. Dobre. Lebo ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem za pozornosť všetkým poslucháčom. Želám príjemnú dobrú noc. A zajtra sa počujeme znovu. Do počutia. Díky. Ja ešte niektorí poslucháči, chcem pripomenúť, niektorí poslucháči to písali, že chcete prispieť cez PayPal a ja neviem čo. Samozrejme všetkým, ktorí podporujete tento projekt, ďakujeme. A keď chcete podporiť, veď choďte infovena.sk a hore máte meničko a tam je v strede, presne v strede, podporte nás, kliknete na to a tam si môžete nájsť spôsob alebo rôzne spôsoby, ako to môžete urobiť. Ďakujeme vám veľmi pekne za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc.